eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Takže Wolves vyhráli v treťom zápase druhej top ligy skupiny B LFC Windows 2-1. Ako by ste zhodnotili tento zápas? Myslím si, že v prvom polčase sme mali preváhu, dobrý pohyb. Ten bol korunovaný aj gólom po peknej akcii, ktorý dal Adam Závodský. V druhom polčase sme začali tak, ako sme skončili v prvom. Žiaľ, ako zvyčajne v posledných zápasoch, nastala hluchá chvíľka, kde sme dovolili superovi dať gól, ktorým znížil vedenie naše na 2-1. No ale toto vedenie sa nám potom dôslednou obranou hrou podarilo udržať. Základná časť sa pomaličky blíži ku koncu. Dôležitý víťazstvo pre tým Vlkov. Myslím, že hej, máme ešte stále šancu zabojovať o play-off a v ďalších zápasoch sa o to aj pokúsime, dáme do toho všetko, aby sa nám podarilo do toho play-off dostať. Je tam ešte niečo, čo by sa dalo zlepšovať, alebo dnes bol taký ideálny obraz? Samozrejme, zlepšovať je vždy, čo myslím si, že najmä premieňanie šanci, ktoré nás aj v druhom polčase zbytočne prinieslo do troška nervóznejšej situácie. Keby to premieňanie šance bolo na lepšej úrovni, tak sme mohli zápas dohrať v kľudnejšej situácii, v kľudnejšom tempe. Dobre, ďakujem za rozhovor.